Škoda 236, Oskar Beneš 238, Jiří Loves 240. Solár na Škodě Felicia, Trita A1400, jazdí za Autosport Motorcom Lupanou. Martin Zanajka už skúša. Timír Dima, motoristický novinár, organizátor viacerých motoristických podujatí, Zdená Bacvár, nám postavá aj tom, že je Petra Jurek, treba povedať, že Jaromír Marík jazdí na Forde Escort Comfort triede A. Tejto dosta, to je druhá Škoda 25 a Torsten Löwer. Nemecka. Priatelia, toto nepočujeme ani, ale v tejto chvíli dostávame signál po nejakého učestnenia, to všetko, asi to slnko ešte nie je také dočíravé. To nestihol. Opäť Ivan Friedl, ktorý tu špehuje v dobrom slova zmysle informácie pre mňa, pravdepodobne s najväčšou pravdepodobnosťou určite teda Lukáš Šprinc do zajtra auto neopraví jemnemolované. Máte svoj osobný rekord na tejto trati a na aký výkon si dúfate teraz? Takže monopol Lása Sása je po poradite, respektíve na tento formule, ale je poškodená, neopravená, formulku, tak mnohé veci práve som sa celkom dokonal. No ale ďalšie mená by som bol Racing týmu Stuart, no a má naozaj veľmi ťažkú konkurenciu. Skúska, takže 60. Neočakávame, že by niekto z týchto jazdcov prekonal čas Jaromíra Malého, ale stať sa môže. Špeciálna prevodovka, špeciálne úpravy na motore, to všetko umožňuje táto kategória. No ako si s nimi zmeria sily Jozef Spál, to uvidíme. Jeho Honda Civic, 3 generácie, stará už tak povediať, Honda Civic s 6-kolkovým motorom, istotne nie takej Jaroslava Hamolu. A to je zmálenie značky, na ktorej jazdí značky, ktorú reprezentuje Pavel Valoušek 2.43, čas Pavla Valouška 2.43.
Štefan Rosina je víťazom českého pohára Škoda. Mister, prvý raz osobne vidím toto auto na pretekoch do vrchu. Hoci, keď som mal skúsenosti s týmto autom, samozrejme, bolo mi jasné, že raz príde deň, keď ho niekto postaví na preteky do vrchu. A je to tu, Martin. A na štarte nám to začína Autošport Motorsport. Vychádza Štefan Rosina junior, to znamená... trošku skôr. To je trieda F do 2 litrov. BMW. Jezdí očetáčka BMW3. Zatiaľ stále Marko Andreas. 2:30, neprekonaný čas. A to sú SPčka, o ktorých si každoročne hovoríme. Super Production je v Českej republike veľmi obľúbený a umožňuje takisto veľkú mieru Miroslav Čiliak, čas 2:40, 18. priečka priebežne, pekný čas, Miroslav Čiliak. Petr Malý. A prenasledovanie opiločuje prípustná Gábina Jormanová, jedna z mála žen v štartovom poli. Jedna z mála žen, ktoré štartujú v tomto vypecním športe. Musí vyraziť technický komisár, aby zhodnotil následky tejto havárie a urobil záznam o tejto udalosti. No, spojka.
2 minúty 30. Stále Marko Andreas, najlepší čas v tréningu prvej jazdy tréningovej na Pezinskej Babe, ale ja predpokladám, že čoskoro tento tréningový čas bude niektorým. Prvý v slovenskom šampionáte Vladimír Friedl, Formula 3 Dallara, Pro Racing Team. Patrik Semmelbauer, Česká republika. Další prvenstvo. Jan Vonka 222, William Lidl starší 229 a Marko Andreas 230. 222, Jan Vonka. Ale teraz neviem, že to ti poviem.